Haló, sa počujeme. A to bol nekonečných 14 dní, ty kokos. Chlapci, 14 dní nekonečných. Vypadá, že obúdalium po tých 2 týždňoch. Som si holil bradu. A babka mi zomrela, 97 ročná som bol na pohrebe. 2 mesiace som čakal. Teda ale kúkajte, aký mám svaly. Kúkajte. Aké obúdalím je so mňa. Konečne mám čo povedať, čanku, robím ťa. Chlapci, ale kľud. Začo si dostal ban? Som to vravel. Za nenávisné správanie voči druhým osobám. Za cielené nenávisné správanie. Buď som niekomu povedal nejakú urážku, alebo som ho cielené urážal. Kamze si sa ukludnil a bude z reformet. Ja budem. Ja už absolútne nebudem na nikoho ani slovo vravieť, kamarát. Už sa nebudem vyjadrovať na druhé osoby, ani v CS-ku nikomu nebudem nadávať. Ani nič proste. Potom nám bude taký kľud, jak Sučanov, keď si dáš baro hypnú. Sám tomu neveríš, že... Pem, pem, pem. Urobíme Raptora? Prečo si sa vyjadroval na druhé osoby? Tak som nadával niekomu, nie?